Cesta hrdinou SMP. Prečo sa ju človek rozhodne zdolať? Dôvody sú rôzne. Pre mňa to bola zvedavosť a určite aj túžba po dobrodružstve. Otázku prečo by sme teda mali. Už zostáva len zistiť ako. Popri práci a dvoch malých deťoch som na zdolanie cesty nemal príliš veľa času. A tak som potreboval plán. Ten počítal s tým, že najdlhšiu turistickú trasu na Slovensku zdolám za menej ako 3 týždne. To znamenalo dôkladnú prípravu, nákup ľahkého vybavenia a napokon aj poctivý tréning. A tak som začal chodiť. Veľa chodiť. Pešo som chodil všade, kde sa dalo. Napokon až do momentu, kým som sa nezbalil a nekúpil si jednosmerný lístok na Duklu. Nasledovala rýchla rozlúčka s rodinou a nočný vlak smerujúci na opačnú stranu Slovenska. Čaute kamoši, vítam vás z Duklianského priesmyku. Keď prejdem touto bránou, tak už ma čaká iba 770 km na 9. Teším sa. Za sebou mám už prvých 6 km. Čo som veľmi prekvapený, tak nie je tu žiadne blato. Vlastne je to totálne sucho. Pozrite sa, aké je to sucho. No, tak aj cez takéto veci sa tu brodím. Tie zvážnice sú fakt neskutočné. Úplne zničený chodník celý. Dneska je fakt veľmi teplo, ale ide sa dobre. Nohy ma nie sú úplne v pohode. Batoh je lahučký zatiaľ. Je koniec mája a horúčavy sú obrovské. A tak prvý prameň pitnej vody nachádzam až po niekoľkých hodinách turistiky. Vieš si predstaviť, ako veľmi som si ho užil. Prvých pár kilometrov sa ide cez les a potom sa prosím pekne ide. Po takýchto asfaltkách je konečné. Prvé kilometre na ceste hrdinou SMP na mňa pôsobia ako exteriérové múzeum. Údolie smrti je smutnou spomienkou na najťažšie tankové súboje na našom území. Vzhľadom k tomu, čo sa deje u našich východných susedov, to však vo mne vyvoláva zmiešané pocity a preto sa dlho nezastavujem a smerujem ďalej. Inak, pôvodne som plánoval prejsť SMPčku sám, no ako to už na ceste hrdinou býva zvykom, na skvelých ľudí tu natrafíš takmer všade. Mne sa to podarilo hneď prvý deň pri oddychu na útulni Čierna hora. Zoznamte sa, toto je Miro. A toto je zase starosta obce Kurimka. Nie, ešte nás nevezie na vlak do Bratislavy, ale do tajnej lokality s názvom Lockdown izba. V Kurimke totiž nemajú krčmu, no za to rusínska pohostinnosť im rozhodne nechýba. A tak sme skončili na lokálnej ochutnávke alkoholických nápojov neznámeho pôvodu a noc strávili na hasičskej zbrojnici. Hneď druhý deň nás trochu vystrašilo, že chodník vedie priamo cez pašu plnú bíkov a kráv. Takto si tu šlapeme cez teritorium kravíček a bíkov.
Dobre, že nás nechajú na pokoji. No aj túto nástrahu sme zvládli. Urobili sme si malú obchádzku. Do obce Zborov a jej rómskej osady som vstúpil bez zbytočných predsudkov a bol to ďalší pekný zážitok, ktorý nám obom vyčaril úsmev na tvári. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahojte. I'm heading for the station and I can see. Horšie to už bolo s výšlapom na nedalekú stebnickú Maguru, pred ktorým sme sa potrebovali aj patrične posilniť. Ako pane? Pohovsky. Pohovsky. Zrobený som ako kúve. Či bude niekto vyprávať, že stebnická Magura je v pohode? Je strašne v pohode. Iba že by nie. Je to pekný stupačík. Ale už na konci. Stebnická Magura. Častlivosť. Toto krásnu vežu, na ktorú sa nedá ísť. A vidíme tu akurát tak stromy, ale chvála Bohu. Ale asi to stalo za to. A budeme si to pamätať dlho. Pozdravujem Mareka a Mišku. Zažil som tu jednu z najlepších svadieb. My sme si to trošku inak užili to mesto. Teraz si ho užívam zase úplne inačne. Prídeme sa vôbec tým ľudzakom? No, dnešný deň plánujeme ukončiť tam, vzadu. Stačilo koľko máme kilometrov? Pekne. 40 už máme? 41, 14 ukazuje. No. Túra do Bardejova nás síce unavila, no nakoniec sa nám aj druhý deň podarilo splniť plán a prísť až do malebnej obce Hervartov. Dneska sme spali tuto v takom penzioniku. Bývali sme priamo pri tomto nádhernom kostolíku. Je to UNESCO pamiatka. Domáca nám nechala aj kľúče, že môžeme sa ísť pozrieť dovnútra. Ale je to veľmi pekné. A my vás zdravíme z vyšlapu na Žobráka. Musíme vyšlapať nejakých 400 metrov výškových. Ale teda je to riadny šlapačik. Dať si ráno takýto vyšlapík. Hneď po zobudení, veľká vec. Už sa blížime k prvej stovke kilometrov. Dole pod nami je Hervartov. A tam je Mihanov a vzadu za kopcom je Bardejov. No šéfe, si tam? Thank you.
ideme práve z chaty Čergov. Dali sme si výborný obed, niekto klobásu, niekto vydražaný sýr, niekto dve klobásy, ale perfektné, harmonika. Hudba, tanec, hudba, tanec, klobása bola, doslova. Ženy, víno, spejo, všetko. Takže super, super. Babky tancovali. Chata Čergov určite odporúčame. No a teraz ideme smer Veľký Šariš, ešte to bude pár hodín šlapania, ale už by sme nemali nastúpať nejaké drastické. Možno hej ten kopec ešte. Nechme, nie. Kde ideš ty, poserka? Pozri. No mravce mi pýtaš. A mravce sú zvieratá? Ja neviem, asi. No, tak sme v obci Terňa. To som chcel povedať, že koleno ma bolelo dneska. Ale zázračne ma vyliečil tento pán, ktorý mi zaplatil dve piva. Pekne je, dobre je. Pozri, aký hlavný. Ahoj. Odrazu. Tento Marian nám slúbil, že nás zoberie na pivo. Tak nás zobral do Šariša, pozri sa. Zdravím vás z Veľkého Šariša, kde nás ubytovali v takejto krásnej retro izbičke. Cítim sa tu ako u mojich starých rodičov. Prišli pre nás do krčmy autom a zobrali nám veci na opratie. Proste úplne sa tu o nás krásne starajú, takže úplne perfektne a odporúčam všetkým. Domáci spravili desiatku pajnovú, rošteky, tu sme spinkali, rýchlovarná kanvica, komplet servis. No a toto je všetko za dobrovoľný príspevok, lebo sa to nachádza u domácich na záhrade. Práve sme opustili Veľký Šariš a ideme tu cez takúto asfaltku zase raz, kde nás môže každú chvíľu niečo zraziť. Tá cesta mohla kľudne viesť aj vedľa niekde. Podľa mňa, keď ide niekto večer, tak to môže byť aj dosť problém. V Malom Šariši objavujeme prvý problém, kvôli ktorému SMPčku nedokončí veľa ľudí. Otlaky. Tento jeden je však výnimočný a vyžaduje si ošetrenie. Prvýkrát sa objavuje otázka prerušenia cesty, no Miro sa nevzdáva a ide ďalej aj cez bolesť. Môj kolega rieši dosť taký nepríjemný problémik. Trošku mu zišla koža, zišiel necht. Z malička a nevieme vôbec prečo, aj keď mal náplasť, bohu, jak by to dopadlo bez tej náplasti, šéfe. No fakt, normálne, že bohu, ako by to dopadlo bez tej náplasti. Niekde v týchto chvíľach sa z nás definitívne stávajú parťaci. To kráčame cez krásny lesík, hore nad Semiatou, mal by to byť niekde aj prameň. Ahoj! A Miro má zalepenú nohu. Noha ošetrená! Otlaky vytlačené, všetko je dobré. Tak, môžeme ísť ďalej. Objavili sme v Kisaku legendárnu vizualizáciu cesty SMP. Teraz sme tuto v Kisaku. A toto všetko nás ešte čaká, ale tam už nejdeme. Kamaráti, tak chceli ste vedieť, že na čo to vlastne celé robím, prečo sa takto chodím vytrápiť, tak teraz vám ukážem jeden z dôvodov, že prečo. Išiel po nás, pán. Zatiaľ najkrajší výhľad, aký sme tu mali. Nestíhame sa čudovať, ako veľmi sa mení krajina okolo nás, a to každým kilometrom. Lesy sa striedajú s lúkami, lístnaté stromy s ihličnanmi. A malebné východniarske obce sme tentokrát vymenili za druhé najväčšie mesto na Slovensku. Dneska po celom dni vydatného šlapania sme konečne tu. Prišli sme na chatu Hrešna, ktorá je samozrejme zavretá, lebo je pondelok. A tam vzadu, dámy a páni, tu sú Košice. No, tak špagety sme ešte nevarili.
Všetko je raz po prvýkrát. Ale vyzerá to dobré. Dúfam. Špagety, pivo. Dobre to tu je. Dobré ránko. Trošku sme dosekaní. Neviem, či môžem povedať, že sme sa vyspali. Cítim sa taký požutý fajnovo, ako po dvojtýždňovej žúrke. Čaká nás asi najväčšia divočina zatiaľ. Volovské vrchy, kam sa veľmi teším. A trošku máme rešpekt. Posilnili trošku hranolkami, niekto pivom, niekto rumom. Áno, a preliečili sme sa ako sa patrí. A určite to dobrý nápad dať si veľa jedla, keď idete na zjazdovku hore. Je to príjemné. Odporúča 10 z 10 SMP škarov. Je to cítiť. Áno. Takže tak. Konečne sme sa dočkali výhľadov na Volovské vrchy. Problém je opäť voda. Preto neváhame a svoje smedné krky napájame, kde sa dá. Máme Tukla 189 a kto z Vladenky sa napije, SMPčku dobije. Ešte 581 km. Idem sa napiť z Vladenky. Čaute. Ideme kúkať. No. Tak to sa o nás postaral tento skvelý človek, Marianko. Maska. Sme nabalení teraz na ďalšie 2 dni. Prejdeme zo slovenského Rudohoria, ktoré je takéto krásne. Prejdeme až do Volovských vrchov. Dneska budeme spať v kúpeľo Štox, ale ešte to nie je isté. Musíme to stihnúť do 9. večer, lebo inak nás neobytujú. Joj, toto šlapanie stojí za to, keď máme takéto vyhľadíky. Málo kde sa dostanete takto do takéhoto lesového prostredia, kde nedovidíte na 5 metrov. Vždycky je to po adrenalinu, lebo všeličo sa tu chováva. A čo, medvede? Máme takú taktiku, že pískame, húkame, leskame, búchame palicami a zatiaľ je to fajn, ale krásne. Neviem, či som bol niekedy v takomto lese, hlbokom. Sa tu človek úplne naštíti. Takéto pocity proste nezažiť, len tak niekde v mestskom lesiku, takže za mňa úplne tip-top. Smiech a dobrá nálada nás po zdolaní krásneho a magického kopca menom Kloptáň rýchlo prešli. Totiž smerovník nám najprv sľuboval, že cesta do cieľa potrvá 2,5 hodiny. To by bolo v poriadku, no o 2,5 hodiny sme našli ďalší, ktorý hovoril presne to isté. A tak sa naša cesta do kúpeľov Štos nečakane predložila a nám neostávalo nič iné, ako si nasadiť čelovky, zatnúť zuby a vychutnať si prvý večerný prechod v atmosfére hlbokého a tajomného lesa.
Dneska máme raňajky do postele, lebo jediné, čo v tejto miestnosti je, sú postele. Ale tuto šéfinko spravil takýto luxus. Paštetku s cesnakom. Ňam. Včera sme spravili neskutočných 50 aj niečo kilometrov, ale teda riadne nás to preverilo. Vlastne šlápali sme už večer s čelovkami, bola totálna tma a kúpole to proste boli stále ďaleko, takže to bolo strašne demotivujúce. A záver bol ešte zaujímavý, lebo tento kolega išiel rýchlo vybaviť ubytovanie, čo sa nám super podarilo. A sme za to hrozne vďační, lebo bola posledná izba. Ja som trošku zablúdil. Išiel som po takej asfaltovej ceste. Keď som to zistil, že som zablúdil, som sa otočil. Po pravej strane v kríkoch sa ozvalo krásne brúčanie. Tak som hneď vedel, že je dobre. Som chytil všetko, čo som mal a išiel som rýchlo dole. Ale našťastie to bolo len nejaké asi varovanie alebo čo, lebo myslím, že ten Maco išiel opačným smerom. No a včera som si ešte ako takú lahôdku našiel asi 10 kliešťov. Takže aj to sme museli poriešiť. Ale v pohode, to patrí k tomu. Takýto zlatúšky pramienok sme našli. Hneď som ho aj pokazil, ale aj opravil. Podaril sa ho opraviť. Pri tej. Dobrý. Vyzerá to tu úžasne. Človek vlastne videl len svetlo na konci tunela. Tak už sme sa v podstate dostali na hrebeň Volovských vrchov. A trošku sa nám aj kazí počasie, ale vyzerá to na nič dramatické. Volovské vrchy sú úžasné miesto. Všimli sme si aj to, že značenie chodníka je už očosi lepšie ako v minulosti. Čo však stále visí vo vzduchu, je smrť stromov. Človek má pocit, že sa prechádza po cintoríne a je to veľmi zvláštne. Možno aj preto, že okrem škodcov a kalamity si za aktuálny stav môžeme aj my sami. Nedokázali sme ochrániť to najcennejšie. Tajne dúfam, že príroda sa o to všetko postará. Nádhera. A že pipitka tak milo. Ja aj potíme sa tu, jak tu nejaký vo vlastnej šťave. Výhrady asi stoja za to, čo povieť. Tu áno. Tuto týmto krásnym hrebeňom pôjdeme. Tu, niekde tam vzadu bude tá legendárna Avia. To je nejaký zámok, hračky, čo to je? Nie, no? To je krásna horka. A toto je už legendárna skriňa z Avie. Viem si predstaviť, že stráviť v nej týždeň bez elektriny, teplej vody a všetkých vymožeností musí byť oslobodzujúce. Dnes však nie, niekedy na budúce. My sme sa tu možno tak traja ľudia, komfortne asi len dvaja. Ale pekne, milé. Kde chceš sedieť? Okrem toho, že kopec Skalisko nám otvoril nádherné výhľady na Vysoké Tatry a v podstate aj všetky pohoria navokol, prvýkrát vidíme aj Kráľovú holu, a to z veľmi príjemnej vzdialenosti. Prišli sme v zlatej hodinke na chatu Volovec a je zavreté. Ale je tu krásny prameň a niekde sa tuto uvelebíme. A už sme si zarobili ohníček fajnový.
ideme si uvariť polievočku ako každý večer a tu budeme spať niekde v teplúčku. Výhľady, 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 kravata je, kravata je schovaná, všetko v poradku. Krásna útulňa Galová sa volá, úžasné miesto. 16 km od Volovca. Pivko za symbolickú cenu, krásne spanie, úžasná drevenička. Nádhera. A toto sme potrebovali, lebo ja osobne som mal velikánsku krízu dneska. Dneska mám strašne čudný deň, lebo už od rána som hľadal motiváciu, že pokračovať ďalej, vôbec to nešlo, vôbec. Noci som spal asi hodinu a keď máte na druhý deň slapať 50 km, tak je to málo. Potom sme prišli na útulňu Galová, kde sa stal taký malý SMPčkarský zázrak. Ja viem, že to vyznie teraz, že som nejaký alkoholik asi alebo čo, ale bolo tam pivo. Pivo je pre SMPčkara niečo ako palivo. Sme si dali dve, no. A ide sa veselšie. Tá nálada sa zlepšila hneď. Nechcem ti povedať teraz, že alkohol je dobrý alebo čo. Ja som to teraz momentálne potreboval. Miešajú sa tie pocity hrozne. Na jednej strane človek chce ísť domov. Na druhej strane chce ďalej zažívať všetko to, čo tu je. A to sú také návaly šťastia, že proste od šťastia tu plačeš. A už rozprávam dlho, že? A to sú tie dve piva. Ale skrátke zhrnuté, úžasná skúsenosť. A každému to odporúčam. Už keď len trošku o tom rozmýšľaš, tak proste ani ďalej nad tým nedúmaj a choď. Tie zážitky, čo prídu, to je neuveriteľné. Pardon. Už si tu mal čo? To vypípame. Okay. Ahojte. Čo vidíme? Čo vidíme? Palcmanskú mašu, slovenský raj. To je neveriteľné. To je neveriteľné. Aj bože, nádhera. Tuto. So zážitkami prichádzajú aj emócie. Tie sa nás zmocnili aj vo chvíli, kedy sme si uvedomili, že naše tela zvládli prejsť pešo už 300 km. Poberol sa nám teda prísť do Telgartu, čo už je 300 km od Dukly a dneska máme takýto pohodový deň. Tuto s kolegom sme si objednali takéto šmaky. Dobré. No ja si to takto šlápem Kráľovú holu a pozri sa, čo tu prišlo, jaký chalani došli. Posily. Posily. Pozdravujem. Už sa váli. Najväčší turista z Dubnice. Kanály. Čest. Ahoj, si dali čo? Red Bull, či čo? Chalani, čo máte vrtulí? Dneska to bolo easy money, tak sa hovorí. Aj v pohode sa išlo, podľa mňa. Včera to bolo podstatne horšie cez tie kopečky tam. Na Kráľovej hory stojí strom zelený. Na Thank you.
naše nohy do tvojho tela, aby si všetko zvládal. Yes, chlapci, ďakujem. Prsty do tvojho tela. Je to od vás pekné. Do anusu. Hello, tady ide. Nazdar. No, čo? Čau, čau. By chcel len to prsty do anusu. No tak, poď. Celý deň sa na nich pozeráme, to je paráda. Na ceste z Kráľovej hole na útulňu Andrejcova sa prvýkrát pristihujem pri tom, že neriešim čas. Nepočujem v pozadí tikať hodinky a je to skvelý pocit. Túto etapu sme si totiž prišli užiť. A tak sme v dnešný deň spravili len 17 kilometrov. Za to sme sa prešli po jednej z najmagickejších častí a vychutnali si západ slnka s pivkom v ruke. Toto sú skrátka tie dni, pre ktoré som sem prišiel. Vymenili slnečko za takéto počasie. Malo pršať celý deň. Zatiaľ pršalo len ráno a je takáto mlaparadná. Dneska by sme chceli dojsť na Čertovicu, čo je nejakých 28 km. Uberáme menší počet kilometrov a to úplne z jednoduchého dôvodu, že sú tu pomerne veľké prevýšenia a nechceme sa úplne doraziť. Tieto nízke Tatry sú vlastne zaujímavé ešte v tom, že na chate Ďurková, že sa dostaneme za polovicu našej cesty. Tak to vyzerajú chlapci na priehybe. Keď sú prehnutí všetci. Máme krásne počasie, slnečko svietí. Ešte jeden video vstup. Šlápame z priehyby hore. Počuli sme o tom históriu, že je to kus šlápanice, ale zatiaľ to je v pohode podľa mňa. Už sme išli aj horšie. A to sme možno ešte na začiatku. Tak určite. Niekde zádu Andrejcova, tam sme spinkali dneska. Niektorí, niektorí nie. Krokodil Dandy, jednotka aj dvojka idú. Takže my šlápame teraz kukus. Ja som skoro došlapol. Na Ramžu, útulňu, ale tu nás ešte čaká také 2,5 hodinky, možno aj viac. Pozdravu, Jaďu. Dobre. To není Jaďa, to je Aďka. Ja. Však GoPročku, Aďka? Lebo mám zapnutú kameru, to nemôžem hovoriť Aďa. Aďi bude volať až o týždeň však. Je láska moja, ľubím ťa, keď to teraz pozeraš. Keď si ťa voláme Aďka. Hej. Trápime od rana. Čertovice už sme vystupovali 233 metrov. Až nás čaká ďalších 200 páde. A v tomto vstupe si ukážeme, na čo si dávať pozor pri vystupe z Čertovice na Štefaničku. Tu kúšu takéto včely. Pokiaľ sa sem vyberie nejaký gastroenterológ, tak má výborný prehľad o tom, ako tu žijú medvede a čo žerú. A na každých 30 metrov je
obrovský exkrement. Niektoré sa hýbu ešte. Čo tam nejaké medvede? Ale hovna sú problém. Ale krásne, najkrajšie čas za teba. Poradiť nejaké okuliare, že čo môžeš poradiť, slnečné. Poradím ti jedný, normálne zadarmo nájdeš. Jaj! Na čertovici, na kopčavicu. Nepočkajte, potom stratím tie. Chudák, sa ti zložíme na nové. Aj nový členok mi kúpte. Petovi. Dobrý. A to... My tu ideme v júni a to ak si môžu dovoliť nechať sneh. Lyžiarska sezóna je zahájená. Čo si myslíš, že si lepší? Že sa lepšie potíš ako ja? Jemu to ide cez hlavu, vieš, tak ten pot ide dlhšie cez to telo. Nevyteká mozog. Čiže na donovaloch sa nebudeme vedieť porozprávať. Nízke Tatry nám po ceste z Chopku na útulňu Ďurkova priniesli jeden z najkrajších momentov. Bežne je táto časť trasy preplnená, no nám bolo dopriaté a boli sme na hrebení úplne sami. Prialo nám aj počasie, čo na túto oblasť nie je bežné, a tak sme si mohli vychutnať aj nádherné scenérie, ktoré na turistu v tejto časti vyskakujú úplne zo všetkých strán. To za to sme vyjsť. Stálo. Útulne Ďurkova, kde síce majú plechokové pivo, ale aspoň som sa nevyspal. Títo chlapci nás dneska opúšťajú. Nachádzame sa na Kozom chrbáte. Zaujímavé je to tým, že on sa už nenachádza v tom hlavnom hrebení Nízkych Tatier. Pekne si to zošlapeš dole a potom si to musíš ešte krajšie vyšlapať hore. A je to tiež vlastne posledný kopec, ktorým sa v podstate Nízke Tatry lúčia s nami. Tak po troch dňoch na hrebení Tatranskom prichádzame konečne do Donovalov. Šlapem na zvolen, už som takmer na vrchole a mám tu nového partnera. Čo je to?
na Kráľovej studni by som mal byť odtiaľ to za nejakých 5 hodín. Pre tých, čo si myslia, že v Nízkych Tatrách ich už nič nečaká, tak veľký omyl. V podstate od toho Zvolena až po sedlo Šturec sú to takéto krásne hore-dole kopčeky. Vedel som, že po Nízkych Tatrách nás čaká veľká fatra, ktorá nás rozhodne nebude šetriť. No aj tak ma obťažnosť tohto úseku prekvapila. Ešte sú skoro len 3 hodiny po obede, ale ja už som totálne. To druhé. Daj si karimatko, iba je v pohodu. Čučovietky ešte neexistujú, ale keby boli, tak ich tu asi všetky zjeme. A je tu až také strašidelné ticho. Vôbec nič sa tu neozýva. Je to divné. Je 8 hodín. Za chvíľku sa začne stmievať. A ešte nám to na útulňu cabanka zostáva pekných pár kilometrov. Dneska zatiaľ asi najhorší deň. Prinesli sme si zo sebou kúsok Donoval, aj keď pivko už máme od inokadiaľ, ale to vychutnávame na zdravičko. Vychutnávame na sedle, flochovej. Tento manéver nás stal 50 rokov života, prosím vás. Toto bolo strašné. Ahojte, došli sme. Sme tu, tá banka nás uvítala. V plnej kráse, chvála Bohu. Trvalo nám to len celý deň. No a ak ste videli film Záhada Blair Witch, tak táto chatka je určite venovaná pre všetkých fanúšikov, ktorí sa tu chce vyspať. Tu je píla, môžeš v noci píliť, keď chceš. Dneska sme spali v takomto 5-hviezdičkovom hoteli. Ale ten výhľad, ten je celkom fajn. Dneska nám prvýkrát prší. To je nejaký, tuším, 12. alebo 13. deň. Šlapeme tu z Kladického sedla smerom na tunel. No a takýto nádherný les tu máme, mystický. Na toto miesto som sa tiež chcel veľmi pozrieť. Je to nad Krenickými baňami a je to takýto parádny tunel. Koľká radosť z jedného tunela. Však to je možno tým, že cez neho kedysi pašovali zlato. Alebo možno už cítim, že sa približujem domov? Každopádne sa nezastavujeme a valíme ďalej. Devín predsa nepočká. No po dlhšom čase vidíme zase nejakú civilizáciu. Toto je lyžiarske stredisko Skalka. Toto je geografický stred Európy. Ukazuje, že Bratislava je 155 km, ale jedná sa o vzdialenosť so vzdušnou čiarou. Pokračujte priamo. Ďakujeme. V dnešný deň sme si užili vrtochy počasia, ako sa na SMPčku patrí. Našťastie ten najväčší dážď prišiel vo chvíli, kedy sme sa dostali na vyšnívané ubytovanie v Chrenovských Lazoch. Dobré ránko všetkým, dneska sme stali skorej, lebo máme veľký cieľ, chceme sa dostať buď na Fačkovské sedlo, alebo do Čičmian. Čo som ale chcel povedať, že spali sme na Chrenovských Lázoch, čo je úplne magické miesto. Cez deň hlavne, večer je to také
že človek sa aj vybojí trošku. Býva tam jeden jediný človek, volá sa Joško. Je to proste skvelý. Kus príjemného chlapa. Skvelá duša, presne tak. Krásne nás pohostil. Vyspali sme sa, vysušili veci v teplúčku. Skvelý reštart. Hlásim poslušne, že dneska sme sa dostali na krásne kopčisko. Volá sa Vyšehrad. Skalný útvar. A je odtiaľ to nádherný výhľad. Môže byť, nie? Ďakujem tomu, kto postavil tento krásny posedík, lebo nás zachránil pred Buročkou. Už sme na Hadvige a ideme smer Fačkovské stredlo. Nestretli sme za celý deň, že nikoho, ani nohu. O, ale toto je veľmi pekné. Síce prší, ale aspoň to kompenzujú takéto výhľadíky. A ako vidíte, máme sa tu krásne, už som dvakrát dzivol na zem. Sme oľutovali, že sme išli po tej zjazdovke, ale to ešte keď zistíme, kto to teda potiahol, tak si to s ním vybavíme. Pozri, aj tuto generálny riaditeľ preteku nám spadol. No. Ale dobre, máme pekne. Niekedy dám sem, ale to je to zadivné. Čičmany. To znamená 500 km. To je nevrťové. A to len výpadom, čo ti sú pokračené. Kto by to bol povedal, že večera v podobe brinzových halušiek mi spôsobí také problémy, že na druhý deň začnem uvažovať o prerušení mojej cesty. Prajem vám dobré ránko s čičmenou. Dneska to bolo veľmi ťažké sa zobudiť pre mňa. Včera som si dal pomerne výdatnú večeru. Podarilo sa mi otraviť sa jedlom. Asi som chodil na záchod a lietalo to zo mňa zo všetkých strán. To sa mi ešte asi nikdy nestalo. Podal som si, že to nevzdám. Idem ďalej, aj keď dneska to je strašne ťažké. Strašne sa premáham. Všetko ma boli, ale dva chodím. 500 km je 500 km a treba to nejako dobojovať. Takže držte palce a čaute. Deň, Vapeč, Strážovú, to sú také obľúbené kopce moje. Strážov som síce dal, ale neviem, ako to zvládnem na tom Vapči, lebo cítim sa to zle. Smerujem na Zliechu, kde mám ja také čudné stavy.
trochu mi krúti hlava a cítim takú slabosť, takže nejdem to siliť. Prvýkrát reálne uvažujem, že to skončím alebo preruším. V týchto miestach je pre mňa akýkoľvek pohyb totálnym utrpením. Prestávam vládať a neviem, či sa ešte na niečo zmôžem. Možno som smutný aj z toho, že idem úplne sám. Miro totiž išiel napred a dúfa, že ho dobehnem. V Zliechove však prichádza ďalší SMPčkarský zázrak. Tentokrát to nie je pivo. Otváram mobil a čítam obrovské množstvo podporných správ. Asi najviac vo mne zarezonovala správa od môjho suseda Sama, ktorý mi vysvetlil, že ak to nedám teraz, je veľká šanca, že sa sem už nikdy nevrátim. A práve slovičko nikdy ma postavilo opäť na nohy. Napokon šliapem ako znovuzrodený a aj v tento deň sa mi podarí prejsť desiatky kilometrov a splniť cieľ. Čo všetko spraví nastavenie hlavy, však... Ráno sa budím opäť s čudnými pocitmi a uvedomujem si, že to už odteraz asi nebude vôbec jednoduché. Tak sa aspoň pred novou posilou, kamošom Kandiom, tvárim, že som v poriadku. Takže v Trenčine majú super zmesky. Sú tu takéto super ľudia. Etapa prechádzajúca Českom je pre mňa veľmi príjemným prekvapením. Prvýkrát prechádzam väčšiu časť kilometrov úplne sám a je to nový, zvláštny pocit. Zažívam obrovskú eufóriu a to mi pomáha prekonať chvíle, kedy moje telo totálne prestáva vládať. Pred Myjavou prichádza nová posila Jakub, ktorý ma tiež okamžite dobíja svojou pozitívnou energiou.
ďalší dôležitý checkpoint. Mohyla generála Milana Rastislava Štefaníka. A nie je tu nikoho, lebo je pracovný týždeň a pondelok. Pozadí je môj parťák Kubo. Ja som tu prvýkrát, čo je trošku hanba, ale lepšie teraz ako nikdy. No a tam vzadu sú už kopce, kde sa chystám dneska večer. A to sú posledné veľké kopce predtým, než dorazím na Devín. Mám to prejdené už asi trikrát, takže viem, čo ma čaká a teším sa. Pohode? Dobre. Využili sme chvíľku na objímanie stromov. A rovno začalo pršať. Pršujú nás hora. Slnečko svietí a my tu mokneme jak také prepočky. To som dal pekné prirovnanie. Lúčim sa s Jakubom a definitívne som sa rozlúčil aj s Mirom. Na jednu veľmi dôležitú vec som zabudol som sa poďakovať Mirovi za to, že bol taký úžasný parťak. V podstate sme skoro celú tú SMPčku prešli spolu, takže veľmi si to váži, Miro. To je špeciálne pre teba poďakovanie, že prepač, že som ti takto zdrhol, ale nie je to nič osobné. A tak ako som ti spomínal, proste už ma to ťaha domov. Takže ti držím palce, určite sa vidíme aj potom. Čau. Asi 10 hodín večer a zahajujem finálny útok na Devín. Držte mi palce. Neviem, kde budem spať. Som úplne bez zásob, ale už proste potrebujem doma. Bol to fajn nápad, teším sa. Ceste medzi Bezinskou Babou a Bielým krížom, čo je úplne neveriteľné. A keď všetko dobre pôjde, tak dneska by som to chcel večer zakončiť už na Devíne. Už mi dochádza energia, takže idem rýchlo domov. Východ do Bratislavy, môjho rodného mesta, si neskutočne užívam. Spomalujem a vychutnávam si staré známe miesta s vedomím, že som sem prišiel až z Dukly. Budem sa opakovať, ale je to neuveriteľné. Čo sa priateľa, fakt blížim do finále. Som asi 30 výškových metrov od toho miesta, kde sa červená stáča už dole na Devín. A je to neuveriteľné. Posledné
2 dní som sa tešil na to, že sem prídem, lebo už som mal nestane toho plné kecky. Teraz sem prichádzam a teraz nechcem, aby to skončilo. Práve som volal s Aťkou, s mojou manželkou, že naša staršia dcerka má teplotu. Takže bohužiaľ neprídu za mnou do cieľa, čo sa dá robiť taký život. Už len zo pár zákrut, zo pár metrov a je to tam, to je neuveriteľné. Moja rada všetkým nádejným SMPčkarom. Užívajte si každú jednu minútu. Je veľká šanca, že v cieli nenájdete to, čo ste hľadali. To najkrajšie sa totiž nachádza niekde tam na ceste, keď ešte neviete, čo budete jesť a kde budete večer spať. Pre mňa cesta hrdinou SMP nie je len turistická trasa. Je to tiež úžasná komunita ľudí a fenomén, ktorému sa v dnešnej uponáhlanej dobe len ťažko niečo vyrovná. Mojím prechodom som dokázal svojmu okoliu, ale predovšetkým sebe, že nemožné je len jedna z možností. To, že sa môžeme slobodne prechádzať po celej našej krajine, nie je samozrejmosť. Cítim obrovský rešpekt pred tými, ktorí nám túto slobodu vybojovali. Tak si ju choďte zažiť aj vy, veď tam leží zadarmo pre každého z nás. Len zažite ten pocit slobody, nikdy to neľutujete. Je to fajn, je to dobré, je to krásne. Na kráľovej holi. Ja myslím, ja to inak vymyslieť. No fakt, normálne, že vedú, ako by to dopadlo bez tej náplastie. Otlaky vytlačené, všetko je dobré. Pardon. Môj život je naplnený. Nikdy nebolo lepšie. Tekutú bundu. Pozri, ako to pije, pozri. Borka, vidíš to? My Martin. Zasi z vás. Telo. Nevyteká mozog. Tento skvelý človek ma zobral. Až z Prešova. Tento skvelý človek. Marianko. Náš. Maska. Oh. 50? Yes. Čo si myslíš, že si lepší? Že sa lepšie potíš, ako ja? Tak určite. Pozdravujem. Ty vole. Karate kid. Z Petržalky. Není voda už, čo? Nikdy nepremoci. Už ideš? Ahoj. Tak tohle sú tie hrebeňovky ako kľúci, jo? Kurka. Lietalo to zo mňa zo všetkých strán. Povedzte mi jednu vec, prosím vás. Prečo tí, čo robili cestu SMP, prečo ju dali na zjazdovku z Fačkovského sedla, to ozaj hore v daždi? To je všetko, čo som chcel povedať. Aj takéto príbehy píše SMPčka.